Poprosím všetkých zúčastnených, vypočuť si nasledujúce pravidlá pre dnešnú hru. Budova kafeléry je povolená len všemi streba. Tak je rád, že povolený počas celej akcie nás uzokujeme. Každý z vás je to na vlastné riziko. V celom objekte je zakázané spožívať alkoholické nápoje. Je zakázané úmyselne poškodzovať dvere, okná alebo budovy. Pri strelbe hráte je mierenú strelbu. Ak dostanete zásah, zvinite ruku, zakričíte mám a odkladáte na svoj vopredurčený respawn. Každý hráč je povinný priznať zásah. Za zásah sa počíta aj dotyk rukou alebo zbraňou. Ak je zasadnutá zbraň, hráč ho nesmie ďalej používať. Po presunutí na respawn vyčkajte na štandard od svojich organizátorov. Želáme vám príjemný zážitok hry. We'll be right back.
Mám do piči.